Kabinet Ľudovíta Odora zanechal na rozlúčku zoznam rád, vďaka ktorým by sme mali prežiť najťažšiu ekonomickú situáciu posledných rokov. Jedným z návrhov je aj zrušenie jedného zo štátnych sviatkov. Podľa prieskumu by Slováci určite nechceli prísť o žiaden z vianočných ani veľkonočných sviatkov, vznik Slovenskej republiky a výročie SMP. Na opačnom konci zoznamu sa ocitol Sviatok práce, Deň boja za slobodu a demokraciu a Deň ústavy. Najmenej by však Slovákom v zozname štátnych sviatkov chýbal Deň sedembolestnej Panny Márie. Tretina Slovákov je však rezolútne za to, aby sa nerušil žiaden zo štátnych sviatkov. Práca síce šľachtí, ale voľno ešte viac. Pokiaľ ide o to, o prácu, tak sme všetci Reganovci, či si to uvedomujeme alebo nie, lebo prezident Reagan svojho času povedal, ťažká a zodpovedná práca ešte nikoho nezabila. Ale na čo zbytočne riskovať? Ale keď sa debatuje o tom, že treba zredukovať tie sviatky a že by ich malo byť menej, tak ja by som navrhovala, aby sa spojila Veľká noc s Vianocami. Lebo na Veľkú noc napríklad už vtedy sú reklamy vianočné. Áno, už vtedy nám ukazujú, ak máme kupovať darčeky, aké máme kupovať ozdoby. Bolo a medzi ozdobami sú už vajcia. No je to podobné, lebo náš kamarát Milan Sládek si zobral za manželku Japonku. A keď išiel kupovať kapre, tak povedal svojej žene, aby vyzdobila vianočný stromček. A ona tam povešala veľkonočné kraslice. A no, keď sa vrátil domov a uvidel to, tak pravdepodobne ju aj vyšíbal. V tej manželke som tiež počul, rozprával pán Sládek, že varí všetky jedla slovenské, aké my zvykneme, perfektne. Len nemá taký zmysel pre to, čo ide k čomu. Že pravidelne, keď uvarí hubovú polievku, tak dá k tomu aj uhorkový šalát. To môže byť dobre. Ja by som chcel povedať, že aj tu na tomto mieste, že by sme ako teoreticky mohli oceniť prácu, ktorú pán Odor vykonal za to obdobie, čo bol, lebo naozaj aj mu ďakujem za tento ušľachtilý zoznam, ktorý napísal, lebo povedzme si to takto, ono je to taký ako keby, že list na rozlúčku, ale amen je s nami. Ono je veľmi pekné, že čo ľudia chcú, hej, a že aký sviatok by chceli zrušiť a tam vyšla tá sedembolestná. A druhá vec je, čo chce vláda. A tam vidíme, že tam pri tejto vláde nielen, že sa sedembolestná rušiť nebude, tam nám pribudne ďalší cirkevný sviatok. Neviem, či už viete, už bolo avizované, bude aj sviatok Krista Kráľa. Lebo neviem, či ste zachytili, ale teraz pán štátny tajomník na ministerstve kultúry bol na Trnavskej novene, sa nám rozrečnil a povedal, že teda by chcel iniciovať intronizáciu Krista za kráľa Slovenska. A to je nebezpečné toto, počúvate, to je nebezpečné, lebo my trošku ťaháme pána Boha za nohu, lebo neviem, či viete, ale reálna verzia toho, čo sa stalo pred 2000 rokmi, bola taká, že ten Ponský Pilát, on dal Ježišovi na výber. On mu vravil, že ty počúvaj, sú dve možnosti. Po A, buď ťa intronizujeme za kráľa Slovenska, alebo po B, a Ježiš, B, B, B. Mne by ináč neprekážalo, keby náš Ježiš bol aj slovenský kráľ. Ja som za, mal by som protekciu. No, teraz si prestal to premazávať na tých krížoch hore, že to inri na inrs. Inrsk. Inrsk. SK, SK musí byť. Marianko, ja ťa mám rada, veď ty vieš už roky, ale dvakrát si sa dvakrát sa zapojil. Hej, raz máš odpovedať len, lebo neviem, či si napríklad všimol v nedelnej relácii jednej televíznej diskusnej náš mysliteľ, pán Danko, budem ho menovať, keby niekto nevedel. Národný mysliteľ. Národný mysliteľ ti nevedel ani na meno prísť, čo sa ty tu zapájaš, lebo budem citovať, ako ho Mariana hľadal v tej svojej mysli, hovorí, a ten oný poradca, Moták, Leško.